Vidíš. Ani som dneska nechcela tu dojsť, bez to malo jaké dobré, kebyže bez fanatičky, vidíš. Bolo by to jednoduchšie. No, bolo by to. Ale to by bolo také, prišiel by ste... Akorát, že som bol jediný, akože gramotný človek, aby som mu také veci nakúpil. Však si už nakúpil dosť. Tak hej, ale ešte plus toto, čo ona toto kupovala. Nekupovala, čítala. Plus 4, korupčný. No mal by som takých 20 určite. Nič no. Aby si prečítal o listu kráľovnej. Tento tu bastard sa tak tvári zakerne, pritom chystá niečo zakerné ďalšie. Môžem ťa vyhodnotiť ten Touch of Madness, čo som... Potrebujeme ju seknúť, lebo nám nedovolí pokračovať. To je zlé. A to není zlé, to není zlé. Ty si spriahnutá s tým bastardom a teraz zomreš. Máš. Počkaj, ešte sekundu. 12. Čože? 12. Aj 21 by bolo dobré asi. To na všetko prekoná, dokiaľ my nesekneme k zemi ani. A teraz má dobré hody. Hej, ale predtým, jak čuráci sme všetci rucali, ty kokos. Dobre, nič. Ty si mala taký pocit, že ti niekto chce sugerovať nejaký bullshit, A ale... ja si nehážem na nejaké také na critical faily, že... Mala pocit, že niekto Ty si hodil 9. No, hodil 96. No, tá paráda. Nie, 9 si hodil haci na Perils of the World, to bude pecka. Čím si Hodil hodíš? som 70, nech sa randa. No. A čo? Na mňa ide zase utočiť? 51. No, tu prežiješ. Jak si sa pokúsil o ten druhý... Madness. Počkaj. To nebol dobrý zvuk. To bude zlé. Nič. Ale... Si zalevitoval meter vo vzduchu a okolo teba... Si jebol hlavu. Okolo teba začal sršať oný... elektrický náboj, všade všetkým sa proste postavilo vlasy takým spôsobom. Ale však ja mám na hlave túto kružkovú, áno. No tá ti ju Nie, ale si začala tak... tá ťa viac ti hrablo. Svetielkovať si začal. Ale... No nič, to bolo Ja taký... chcem to bolo nejaký fail. strašný, oný, brutálny fail. Tá lepšie hať. Hej. Daj si fade point na ten Perils of the World. Hej! To si robí srandu. On fakt... Ale... Čo? Môže, nie? Dovolím ti. Ale však si môžem napríklad hádzať ešte raz na ten Madness za point, vieš. No však... A na Madness si čo hodil? Aký kost? 1 na 10. Tak nič. Tak si. Ja som hodila 12 minút. Ona nie je náhodou taká prekvapená bodače, že som levitoval meter na zem, že by som ju okradol. Ale moja kružkovka začala elektrizovať, Ale tak tam- na Vieš, že nie, ale chce ti jednu kladivom priposlať. Jasné. No, hoci na No obranu vieš, ti, ale ak... keď si sa ma už dvakrát pokúšal nejako... Ty nevieš, že to bolo na teba. Prvý bol taký globálny flashbang a druhé tá, že v mene ešte si nevšimla, že to čo robí vôbec.